No pre mladých ľudí určite viacej veci tam chýba na dedine. Čo napríklad? No nejaké spoločenské miestnosti, ako sme ma volali, kedy mali SZM, že sme sa tam mohli zabaviť. Nie, u nás je len krčma, ľudia nemajú kde ísť. No my sme sa chodili, prosím? Kde? Horné Hamre. Horné Hamre, hej. Bola, kedy sme chodili sa zabávať do klubov a teraz nemajú také možnosti mladí ľudia. No, takže ja si myslím, že áno, že tak by to malo byť, ako bola kedy. Tak je treba povedať, že mladí sa schádzajú podľa ich záujmov. V obci pôsobí dobrovoľný hasičský zbor. V lete sa venujú tréningom na okresnú previerku, ako i súťaže. Stretávajú sa tým pádom v športovom areáli a v miestnej požiarnej zbrojnici, kde sa vlastne starajú aj o poriadok, aj o funkčný stav techniky. Čo sa týka u nás pôsobí telovýchovná jednota Klas Horné Hamre, kde majú možnosť v rámci nejakých schôdzí alebo spoločenských udalostí sú na to vyčlenené priestory obecného úradu. Vestibul, kde sa realizuje aj zasadnutie obecného zastupiteľstva. Taktiež v týchto priestoroch sa stretáva aj základná organizácia jednoty dôchodcov, kde si jednak trénujú svoje spevy a realizuje sa tam aj schôdzová činnosť jednotlivých spoločenských organizácií v obci. S ohľadom na minulosť a teda tie kluby Zväzu mládeže, v podstate treba vnímať, že aj tá mládež má už úplne iné záujmy a to stretávanie sa je už trošku postavené na inej báze, ako to bolo v minulosti, kde to bolo riešené organizačne z pohľadu spoločnosti, ktorá sa o to starala. V súčasnosti, keďže žiadna organizácia nie je taká a v podstate základné školy a materská škola, ktorá pôsobí u nás v našej obci, je špeciálne vymedzená v rámci originálnej kompetencie, tak sa snažíme akúkoľvek aktivitu mladých prúžne vyriešiť tam podľa ich záujmu, kde by sa to mohlo uskutočňovať. Pre mladých my organizujeme množstvo akcií. Mladí sa u nás zapájajú do fašiangového sprievodu, ktorý sa realizuje na teritóriu celej obce, ktorá je zhodou okolností teraz tento víkend, sobota, nedeľa, obec, v nedeľu osady. Potom sú to klasicky deň detí, kde sa organizuje striedavo teda raz v športovom areáli obce. Druhýkrát spoznávame jednotlivé zákutia obce, jednotlivé osady. Náš katastér je rozložitý, najzdelenejšia osada je Kostivr 7 km od centra obce, čiže snažíme sa s tými mladými chodiť do prírody v spolupráci s turistickým oddielom, ktorý pracuje pri telovýchovnej jednote, aby jednak spoznali prírodu, aby jednak si aj vedeli vážiť tie veci. Myslím si, že nie je súčasné pomery a podmienky v obci sú zabezpečené tak, aby sme podporili akýkoľvek dobrý nápad a myšlienku a nevytvárali prekážku v záujmoch mladých. Snažíme sa aj v tomto roku, mali by teraz aktuálne výsť výzvy, zveladiť športový areál obce, kde máme už zrealizovaný projekt aj stavebné povolenie multifunkčného ihriska, čiže športové vyžitie. Vedľa športového ihriska by malo byť vybudované detské ihrisko, preliesky, kolotoče, prvky posilňovne, vonkajšie, exteriérové. Takže snažíme sa v rámci možností, samozrejme, nedá sa to porovnávať s mestom, a obec v našej obci nepôsobí základná škola, kde by sme mali zriadené nejaké centrum voľného času, čiže z toho pohľadu sa dá povedať, že máme tie možnosti obmedzené. No, toto je samozrejme pohľad nejakej staršej generácie, ktorá teda spomína na tie staré časy, ale vyšla vôbec iniciatíva od tých mladých, že by niečo chceli tu v obci zriadiť, nejaký si klub alebo klubovňu, aspoň, aby sa mali kde schádzať alebo niečo? Zatiaľ som takúto myšlienku nezaznamenal, hej. Čo sa týka tých jednotlivých organizácií, hasičov, majú
takú miestnosť vedľa požiarnej zbrojnice. Je to v podstate, myslím si, že na dnešnú dobu už priestor trošku iný. Malo by to byť inak pripravené, ale to je vec otázky nových víziev v tomto možno programovacom období, ktoré možno výjdu, ak vyjde taká výzva na rekonštrukciu priestorov požiarnej zbrojnice alebo nejakého takéhoto príslušenstva, tak samozrejme, že to budeme akceptovať a pripravíme projekt. V našej obci je treba povedať, že v tom čase, keď tá pani to myslela, u nás pôsobila aj základná škola v prvom stupni do 4. triedy základnej školy. Čiže to schôdzkovanie, to stretávanie sa detí, pionierov, zväzakov bolo organizované základnou školou. Čiže naša základná škola ukončila svoju činnosť, tak samozrejme sa zmenili aj tie priority, záujmy a bude to presmerované v rámci základnej školy alebo potom už stredoškoláci v rámci tých aktivít a tých organizácií, ktoré u nás pôsobia. Mm-hmm. Takže skratka ani nevzýšla žiadna požiadavka na niečo iné. Hej? Len tieto kluby a krúžky a športové, ktoré môžu bez problémov využiť. Samozrejme, akýkoľvek nápad. U nás sa mladí organizujú v podstate podľa, hovorím, ako som už uviedol, tých záujmov. A snažíme sa ich zapájať do tých tradícií, aby sa tradície jednak udržiavali, ale aby aj oni mohli potom vo svojich rodinách tie tradície a ten vzťah tejto obci si udržať a pestovať. Mm-hmm. Možno to išlo aj na margo, teda zvyčajne tá staršia generácia, že tí mladí, teda, že robia zlé, teraz hovorím zo široka, a že nemajú čo robiť, takže bolo by fajn, keby mali niečo takéto, nejakú, no nechcem povedať, že riadenú svoj voľný čas, no ale teda možno z tohoto vyšlo táto otázka, alebo teda tento povzdych viac menej? Snažíme sa tie existujúce priestory využívať na tie aktivity. Napríklad v zimnom období bol záujem hrať stolný tenis, hej mládeže, tak sme k tomu prispôsobili sálu kultúrneho domu, rozložil sa pingpongový stôl a na ten čas mesiaca, dvoch, možno aj, najmä najaktívnejšie počas prázdnin, hej, chodili tam hrávať stolný tenis, takže snažíme sa tie podmienky vytvárať podľa tých jednotlivých nápadov. Čiže ak by aj prišli teda aj v tejto chvíli mladí, že niečo chcú a majú nejaký nápad, tak ste otvorení. Hej, samozrejme. Vôbec? Máme napríklad, čo nie je tradičným vybavením obce tu v regióne, kolkáren s automatickým stavaním kolov pri obecnom úrade a je dlhodobo nevyužitý. Hej? Čiže aj tam by bola možnosť, aj je tam vytvorené prostredie, presedenie, je to v centre obce, mimo hlavné cesty, ale zatiaľ myslím si, že nie je až tak toho záujmu a tá efektivita na vytvorenie nejakého klubu momentálne nie je potrebná. Hej? Ale do budúcna samozrejme, ak aj v rámci víziev dobudovania takejto infraštruktúry vyjde výzva, tak sa samozrejme budeme tým zaoberať a budeme sa snažiť to zrealizovať.